Takže dobrý deň diváci, dneska ideme získať Cove Drop Marker. Idem vám ukázať kód a je to Heal Rock. Je tu Decapitating Marker. Teraz musíme ísť do tej veľkej hory, no ešte Rock Marker. A teraz ideme do veľkej hory, do ktorej treba dať ten kód. Tu už mám Heal. A treba napísať 3-krát Cove Drop Marker. No máme Cove Drop Marker, tam máte Black Marker, tu môžete kľudne získať. Teraz ideme preč z caveky. No a tu už video končí, dovidenia. Diváci, dajte odber, like, koment. Dovidenia.